między chorami. A w tomto stoliczku jest tri oltari. A w tomto stoliczku jest tri oltari. Na prvom oltári Panna Maria, na druhom oltári stojí svatý Ján, a na tom treťom sám Kristus Pán. Na prvom oltári rúža rozkvitla, na druhom oltári orgány hrali, a na tom treťom sviece horeli. Kto túto pesničku trikrát zaspieva, ten s Kristom Pánom v nebi prebýva, ten s Kristom Pánom v nebi prebýva. Zaspievala ju Panna Mária, tá s Kristom Pánom v nebi prebýva, tá s Kristom Pánom v nebi prebýva. Priatelia. Podpoliarske osvetové stredisko vo Zvolene už 10 rokov pripravuje vianočné a novoročné koncerty s Život s piesňou v rôznych lokalitách svojho pôsobenia. To je v okrese Krupina, Detva a Zvolen. Sme poctení, že v tomto roku je hostujúcou obec Slatinské Lazy. Dovolte mi, aby som v mene organizátorov tohto podujatia, v mene pracovníkov Podkolianského osvetového strediska, vo Zvolene a obecného úradu Slatinských Lazov, privítala všetkých účinkujúcich, ale aj vás, ktorí ste nás prišli podporiť. A ja verím, že si vytvoríme navzájom príjemnú atmosféru. Dnešným dňom Troch kráľov sa končí vianočné obdobie a začínajú fašiani. No v rámci programu, ktorý sme nazvali Počúvajte nové chýry, samozrejme pozviete nejaké nové chýry a zvesti, ale hlavne preniesieme sa ešte na chvíľočku do predvianočného a vianočného obdobia. Na úvod ste videli domácich, dedinskú folklórnu skupinu Podjavorie a teraz sa vám predstaví dedinská folklórna skupina Gedovianka zo Sebeklie s programom Chodenie s obrazom Svätej Rodiny. Chodila Mária, chodila po svete, nosila si náša, to svojo v živote. Prišla ona, prišla, a
Len noc tlaká trny, prosíme ponížene, zďalekej sme prišli zeme. Ale ja neznám vás. Prosíme, puste nás. To nemôžete. Veď izieb je nás byť. Podarom ráje vaša reč, nie to miesta, choďte preč. To je zastavný. Muž s chorou manželkou. Ach, to je klam. Len majte súcit s ňou, odplatu Boh dávam za to, iste nebo, keď nie zlato. Čo má potom? Nech Boh žehná váš dom. A čo z toho mám? Veď Boh dal všetko vám. Viete, vidím, rečičky mlie, povedala som, miesta nie. Čiste, zastú. Pre Boha majte srdce. Pre žobrotu. Pre srdce trpiace, matka nosí nový život, milujte sa, čaká spôr. To nie. On nič za nás ženie. A platí kto? Ja, prácou platím to. Do paroma nie z roboty, nie to miesta pre žobrotu. Nebúrte ma. Nechcem už prosiť. Nezloste ma. Len rád ste poradiť, kde pre syna Boha je to v meste také skromné miesto. Hen, máš tam rád. O, jedna z mnohých rád. A žobrať žvarí sieň? Len pre božské srdce. Nevyberá žobrátky host, pre vás bude miesta, máš tam rád. Ale ja ťa predsa príjmem, svetá rodina, veď ty, Božia rodička, ty pestom Krista Ježiša, vyprosíte nám vojno Božia Božia. Thank you.
že by ste mu našo dali za nezbu doma. Preby to už nechce brať, bo ona krmila mať, radšej to ja, lebo duka, radšej mu poslať. Uložte si k nemu poklad, tam sa nestratí. Pomieneno bohatí, všetko štedro odplatí. Uložte si k nemu poklad, tam sa nestratí. Muselo všetko vyriadiť, kýža vybieliť, pec vyniesť. Platí to v podstate aj dnes, akurát, že dneska sa tie spôsoby upratovania značne líšia od toho, ako to bolo na začiatku minulého storočia. Očistená gazdovstve napomáhala aj obchôdzka Lucie. Dievky preoblečené do bielých platiet so zamočenými tvárami chodili z domu do domu a symbolicky vymetali príbytky nie len od nečistot, ale predovšetkým od nečistých a nepriaznivých síl, napríklad od syna. Deň Lucie bol totiž najdôležitejší a najobávanejší z príbytky deň, no a predpokladám, že tu v slatinských lázoch určite všetci viete, ako sa ľudia kedysi proti strigám chránili. Naučenejší bol cesna, trojkrádová krieda, stolček, výborne, ďalej to mohla byť svetená voda, alebo trocha maku, ktorý sa nosil vo vrecku a keď sa nedaj Boh niečo dialo, tak z vrecka bolo treba mať vyhodiť a striga musela najskôr mať pozbírať, až potom behala za dotyčným, ktorému chcela ublížiť. No okrem toho všetkého platil zákaz kradenia. Teraz bude nasledovať zvuková ukážka. Nie, nepriamo sa na Lucie, nie, nie. To vravili, čo ja viem, že taká povesť to bola, že či príde nešťastia do roka, tak mu dačo. Či dačo odhynie do roka. To som ja chodila vždy tam na čom sade ľudská, som bola. Som išiel do každého domu. Obliekla som sa tiež ako taká matara, batoh na chrbát, alebo kôž, som mala, raz som mala kôž. Keď som ošla dnuka, tak deti už stáli naozaj v pozore. Väčšinou som bola ako v ženskom. Tak mamina moja boli taká vysoká žena, no tak tým aj také široké tie sukne čierne. Tak som si to obliekla a zase nejakú chlapskú košelu, takú bielu navrch. Na tvár sme mali masku, áno. Ja som si spravila masku na tvár. A už bola maska. To, keď som prišla, tak hneď som gazdina. Idem vám pometať. Tak som tým krídlom, to ono bolo, krídlo husacúlo. Dačo tam už som mal, lebo na stole, tak som pometala. Keďko som mal na rokov, no tak 18-19, lebo som sa už 20 vydala. No každý rok sa to u nás robilo, našiel sa nie. Ale aj inde. Nie, nepriadlo sa na Lucie, nie. Skôr narodení ste možno poznali hlas pani Antónkov Vancovej, áno, ktorá sa podelila s nami so svojimi spomienkami a teraz nasleduje Divinská folklórna skupina Podjahorievka. Starý, čo ťa naháňa? Strigy, žena moja, strigy! Odlúci je dobrý ráno. Každá noc má svoju moc. Od Lucie do Vianoc, každá
aby sa vám misky, hrnce nebili, reťaze netrhali, sekery nelávali. Keľko máte v plote kolov, aby ste mali v konici volov. Keľko máte lyžičiek, aby ste mali jahničiek. Keľko máte tanierov, aby mala vaša dievka frajerov. Keľko máte pod posteľou smeti, aby mala vaša dievka deti. Daj každá na stolec náš a pomodli sa oče náš. Nám ťa Pán Boh ochraňuje a celé to opatruje. Od Lucie do Kračúna čakaj príchod spasiteľa. Vy nadchádzajúci rok vám priniesol veľa šťastia, zdravia, spornosti a veľa božskej milosti. Tak vás, bosorke a zlie sily obchodia. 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 Tak vás, bosorke a zlie sily Thank you.
pána sa v slatinských hlazoch chodili šibať dievky, aby boli posadili zdravé a šikovné do roboty. V tejto dedine to bývala významná spoločenská udalosť. Mládenci spoločne navštevovali dievky a šibali ich brezovými prútmi, ktoré sa nazývali šibáč, bude rozprávať Ondrej Bani. Tu bolo 7 mladencov, bolo naraz, učok mojho susedovi dvaja, a tak a Lazovi dvaja, no ešte. Takže ich bolo 7. No ja som už bol taký nedorastok. No a tam my sme chodili tiež ako stali dom na dom. No, taká tradícia bola, na šibáči vyvinšoval a tak. Kata vyšiel a na dvore hozdy, ako pomeral a tak, a išiel ďalej. Čo som ja vyšúval ako dolu, tak bol slovne narodený Krista Spasiteľi. Nie sa nám narodil Spasiteľ náš milý. Znovu sa zjavuje, znovu k nám prichádza tento radosný deň a svetu prináša. Zje narodený a príchodu jeho, každý verný kresťan má sa tešiť z neho. To bola taká tradícia, keď by sme boli odišli, tak voda by bolo zle. Každý sa na to prichystal. Počastovali a dobre. Pálinkom, no, ale na pečenu, čak všade boli, tak už to ako na. Slávne narodení Krista Spasiteľi. Dnes sa nám narodil Spasiteľ náš milý. Znovu sa zjavuje, znovu k nám prichádza. Tento radosný deň on svetu prináša. Z jeho narodení a príchodu jeho každý verný kresťan má sa tešiť jeho. Počúvajte nové chvíli, uchovancov nekúrili, mysleli si, že je leto, a to zima veľko vláto. Mysleli si, že je leto, a to zima veľko vláto. Boli by si zanúrili, ale gazda veľmi hnili, lebo pod pers radosti, veselosti, gazina nám zrahla. Porodila za ozmaku, obekáncov zapa. Z jednej strany trnka a z druhej čačinka pasú ovce, pasú škovia, jedia kašu z hrnka. Pasú ovce, pasú škovia, jedia kašu z hrnka. Priletel k ním aniel a tak im povedel, že sa Kristus Pána rodil, aby každý vedel. Že sa Kristus Pána rodil, aby každý vedel. Kumove zmi rohu, zahraj Pánu Bohu, aleluja, aleluja, sláva Pánu Bohu, aleluja. Na vašom stole červená rúža, tej vašej dievčí hodný obúža. Na vašom stole modrá fialka, vášmu mládencu hodná frajerka. Sedí drabec na píri, spieva si on čvíri čvíri, a pinečka pin, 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 narodil sa Boží syn. A pinečka pin, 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 narodil sa Boží syn. Lasovička šebotuje, novinu nám oznamuje, my sme dlho nespali, do Betlema bežali. My sme dlho nespali, do Betlema bežali. Holúbom hlasno hrkúta, pre dieťa
dieťatko cukru pýta, cukru, cukru, cukričku, dieťaťu na kašičku. Cukru, cukru, cukričku, dieťaťu na kašičku. Thank you.
sveta novina, že nám Boh z vysosti zoslal syna, ktorého sme čakali a vrúcne sme ho žiadali. Tento deň má byť veselý celý svet. Radosť, radosť veľká, vidíme Boha človeka. Vidíme ho v tele ľudskom, Betleheme meste ľudskom. Pana Mária čistá, čo porodila ešte Krista. A pri tom svetom porodení aj anjeli spievali. Tak aj my spievajme, chvalu Bohu dávajme. Vítaj, Pane, vítaj, kráľe, čo učiníš, nech sa stane. Dotiaľ ťa budeme chváliť, pokiaľ nás bude Boh na tejto zemi živiť. Pochválim! Valasi, stávajte, valasi, stávajte, chlebasi, krajajte, chlebasi, krajajte. Pôjdeme na cestu, pôjdeme na cestu, Betlehemu mestu, Betlehemu mestu. Akože pôjdeme, akože pôjdeme, keď cestu nevieme, keď cestu nevieme. Anjel nám ukáže, anjel nám ukáže, keď nám tá iskáže, keď nám tá iskáže. Zase krstenia pospíchajte, kráľa, vítajte kráľa, nášho novodeného. Mária zrodila, zaskyte glorila, glória. Vítaj Boža Maričičky, hodil som, po Medianských horách, chodil po tých pustých poliach. Krste som zobral, ktorému som stratil, no kto mi to prijal vrátil, draho by mu zaplatil, taký dukal by mu dal, čo by som na nič neplatil. Aj Bože pre Bože, čo mám tu delať, čo mám mám tu obrátať, štátu zavolať, tak sa mi to môže dobre skatiť, a čo môžem udelať, tá podobná skatu, lebo ja som vo veľkom strachu, na tom mieste, a majú zdraví. Čo ma ty zaprevoláš? Ja si potratil od svojho ťažký hora. Nebudem ja očiarom, ale žiadny tovaričov. Nebudem ja odzemora, ale odzemám. Voli, voli, voli krásny, všetkým deň ja ovce krásny. Očiarom nebude mať, na zboj tam pojde. Očiarom nebude mať, na zboj tam pojde. Myslíme si práci na nejaký úrad. Áno, aký, na stolici. Radšej rád sa uši venicu, ja by si také rád neprijal, čo by si mi zdarma darmal. Radšej pôjdem domov, všem spahovence a sa prezovať. Máme ti otece. Poďme, poďme, začúhaj, ktorý bora prezývaj. Ovčiarom nebude mať, na tvoj tam pôjde. Ovčiarom nebude mať, na tvoj tam pôjde. Bačaná, poďme stávne ešte. 38 minút všetký na mieste. Zvali pobedný mladý ešte. Odú Bačaná, najbolšie. Vítajte, moji milí páni. Tu som dávno nebol s vami. Ja som Bača z Vymalskej soboty. Aj naučil som sa nejaký dobrý. Iba búčky, smrečky, preskakovať. A kvárne bane chudlo. Bol som na Salaši. Tam ho tak dobre komarím. 3 sírami na ne dávať. Od večera do rána zjedol som pol kreťa barát. A te, bratia, dovolne prečkajme, na tieto kiesky posadajme. Zajedme si, zapíme si toho trunku paleného a toho chleba useného. 3 noci nám razy pečenýho. Bodaj by tá baba 3 noci pekla horava, čo ten trunok spôsobilo. A prečo ho spôsobilo? Pretože ho sama rada pila. Ceru, sebe, Fedorko. Ponutý pestár. Jaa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 
Brazdatka KS, koniec sveta toto! Meneče dvere už neboli pre nás! Jo, stavki moj, ne udri si hlavinku! Ale to musí po kolega dana! Je, zohni sa dobre, no! Jaj, stavki! Čierna, čo si pukol hlavu, no jasne! Ale ja to boli riadni murári, čo to dostávali! Ti mali hádam sračku! Alebo hnačku! Alebo na hovno hovnomačku! Nemala si, vy si tu pijete, zeriete, slopete!
a nás dvoch to ostali vonku s Andrejkom necháte. Jaj, bola by nás aj poskala, sme sa jej nedali. Bore sa mi v takom kraji, kde psi a mačky medom srali. Oba sa mi zvodmi ovešali. Marča mi cesty burkovali. A my zaživa žrali. V tom kraji bola taká papierová ze. A sme sa mi prepáli se. Tak aj tebe, starý náš. No, kaj ti tam na čo máš? Veď to taká trhanlivá, riadna. Benzín. Takže ten sostarky môj, tak spod na pili. Ja sa také ručili. Valasi, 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 čo ste udelali, čo ste udelali. Otce ste dali, otce ste dali, spasie boli, ali, spasie boli, ali. Ale sa nebojte, ale sa nebojte, s Bohom spočívajte, s Bohom. Veď pri vašich ovciach, veď pri vašich ovciach, Federica máte, Federica máte. Vyšak som ja Federica, vyšak som ja Federica, nad vami Paolík, nad vami Paolík. Odstávajte s mojim ovečkám, pokrm dávajte. Obnovujem a vesele, že sa Boh nádej v ľudskom tele. Pásov Federovce funfárom, pri Betliarských horách funfárom. Funfárom, funfárom, trada riedi funfárom, tri dní a tri noci som nespal, teraz by som si rád pospal, ale to kto sa starýho obce za nám, tak stávaj hore, ty pej starý. Ja nechaj ma ešte spínka na týchto krásnych hlasovcu, čo som sa uložil. Boli aj mi sebe spaľuje Federovce, pás. Zaspal Bačaj na salaši, prišli k nemu dva valasi. Stávaj, ore, Bača náš, narodil sa pastier náš. Stávaj, želen, ore, obozri se, aká jasnosť stojí u Ježiše. Kukučky kukajú, ptačkovia spievajú na salaši. Postav, postav, hore, ty pestári. Otce ti k salašiu bežali, vetri ti dáš, skoli by vytrhali. A ty spíš, nič nedbáš, veru, že na kolibka ani kúska dať nemáš. Ja, kde tam myslí byť? Taká hlava naša čašia ako ryť. Obala si ho špele, do bedleva pôjdeme. Do bedleva, do besta, zrama nabiehajte sa. Do bedleva, do besta, zrama nabiehajte sa. Prosím, posíte. Bala si, bala si. Keby tam pôjdeme, najprv sa pokloníme a potom svoje dary zložíme. Keď ja budem oferovať, sa tam bude gajdovať. Dala si na oferu. Keď tešíš spasiteľu, drahý, si obsiel svoj živovečný mladý. Všetko, čo chceš, to ti dám. A za tú muzičku ti udelám. Ja stáko svoje mladé srdce skrdia, ja tomu zdal sme tušný javce. Zabáček idám dvým rodi syra, žinčica a páraňu. Starý Oferu! Kde nebojím sa? Neboj sa, Boh sa narodil. Čo sa tu bývali? Aj Panenka je. Starý Panenko, ideme hýbať! Ktoré si ideme? No poď miláči na kolienko. Ty si taký tvrdý ako to kolienko. Ježiško, celý deň ťa hľadáme. Už od Vianoc chodíme po detve. A tuto ťa nájdeme na Slatinskom hlasoch, na konci sveta. Tá naša lavka šedivá. 100 rokov do gymnázia chodila. Či by ona do bezrema nepotrafila? Neboli sme aj na notebooku. Či tak nevisíš vodali na Facebooku? Na ty tuto na stoličke, na. Ježišku, čo by som ti dal? Daj vám, čo stále. Jeden. Taký svetý obrázček bez rámu, aby nás tá Andrejka o rok zobrala na slavnosti do programu. Starý, daj dačo. Ježiško, čo ti dám? Dám jeden bicykl aj srdami volantom. A ty si dám zdravia všetky týmto simulantom. Ja, Ježiško, ja ti oferujem. Pod milencov, to sa ľúbia. Veď tu to aj po trubie trčia, aj po trubie zo zemia vonku, to je no to čo je, starý? Ježiško,
gdzie oferuję jeden hrob. Moglibyście tu sprawić większy, a krajszy strop. Ja jeszcze kiedyś dał ci hrob, stary, jeszcze skręci na twoją staru. A co si tam otryskał tu moją siedzibą hlavu? Co mamy stawiesz? Dajmy raczo. Jezuszko, ja ci oferuję jeden kostrat. To pewnie nie kultura, ale taka chata. Ja dam jedno stare auto, które jest samo Lada. Lebo w rajcu starotka każdego okrada. Jezuszko, a ci dam takie rebro z radiatora. Rady nie chcecie starostku, ale równo pana primatora. Ja dam dwie kozy, aby sa okresom stali slatinské lásky. Ja, koniec sveta, tu hlavné mesto. Ktoré je tu ma prvé medačo? Daješ niečo. Ja, čo by som dal? Dáš kozy. Tak dám jednu bielú koz, operie dosť. Ja dám zvonec do periózaj koniec. Pasi hoce malasi, pasi hoce malasi, priveď na tom salasi, priveď na tom salasi. Aniel sa im ukázal, aniel sa im ukázal, to veď sa im ukázal, to veď sa im ukázal. Státe hore a poďte, státe hore. Nie na Facebooku czy na Pocketci, alebo na Twitteri, halo! Jeszcze boli zdrawa! Ja,
Martinský Vlasov. Navštívila som skúšku ženskej speváckej skupiny Podjavorie. Bolo to cca pred 20 rokmi a vtedy ešte v skupine spievala pani Sudárová, pani Anna Bagírová a mnohé iné. Najviac ma vtedy však zaujala pani Mária Bagírová. Vedela nielen krásne spievať, ale aj múdro rozprávať. No a keď už akože už to dievča sa malo vydávať, no tak zase sa už chystalo k tomu vydaju, k tej svadbe a na to boli zvlášť piesne. Zase iné, to bola ako taká poriadna súťaž. Lebo viem, keď sme takto mali ísť, tak som si povedala, túto si budem na odávka, túto si budem na svadbe. Ale ak si ľudá, to zaspíva druhý, aj tu, alebo tu. Ja ešte si myslím, ďalšie vymyslím, to nemohli byť tie isté piesne, ale ďalšie sa vymysleli a pripravili sa. Takže to bola taká poriadna súťaž na tej svadbe. Povedala som aj minule, deti, vy nič nechcete nasať do seba od nás, kým nás máte, kým sme ešte živí. Rady by sme vám zaspievať. A mali by ste aj melódiu, aj slova. A to bude vzácne do budúca, lebo my umrieme a nebudete mať nič. Ja si myslím, že pani Mária Bagírová sa na nás nebička určite usmieva, pretože tu v Slatinských Lazoch vyrastá mnoho mladých spevákov a speváčov, ktorí lazovským piesňam nedajú zaniknúť. Nech sa páči, deti zo základnej školy v Slatinských Lazoch.
ovečky. Pri nich pastierich v rukách mali drevené kiatky. Aniel kričal glória, pastuškovia, nebojte sa. Do Betlehema ponáhľajte sa. Narodil sa vám spasiteľ, chválu mu zdávajte. Taký hore balasy, všetci v tomto salaši. Narodil sa vám spasiteľ všeho sveta vykúpi. Tak vy teda nemeškáte, Ježiškovi chválu dajte. Čo je mne? Mafia na strane.
Yeah.
Pána narodení, teda vám ja vinšujem, zdravia pevného, pokoja stálym, nie tak časne, ako tak večne, aby sme sa mohli s týmto našim novonarodeným Ježiškom radovať a prespevovať pesničky, čo prespevovali svätí anieli pri betlehemských jasličkách. Chvála Bohu na vysostiach, pokoj ľuďom dobrej vôli, pokláňam ľudí Ježiškým. Sa prišiel bez nazdania. Vítajmo sa my, všetci ľudia do spievania. Vítaj, vítaj, nový rok, a poprosmo Pána Boha o dobrotu. Vítaj, vítaj, nový rok, a poprosmo Pána Boha o dobrotu. Prajemo vám starie mati, padol z pece bok. A z kozuba rúra, aby ste mali do roka ďura. Prijala ponuku Andrejky Jagerovej a že sme mohli
zorganizovať spoločné podujatie a že takýto pekný odpoludní sa môžeme rozlúčiť s vianočným obdobím, keďže Tri krále je vlastne koniec Vianoc. Ďakujem našim hosťom, ktorí sa zavítali. Niektorí možno ani nevedeli, kde sú Slatinské Ázie, ale verím, že ste sa tu dobre cítili a že sa vám dobre spievalo. Ďakujem aj hosťom, ktorých tu máme, pána starostu Skalinky, pána starostu Stisovníka, bol tu pán farár Evanjelický, ktorý musel odísť, pani zástupkyňu základnej školy. Aj vám všetkým ďakujem, že ste dneska prišli a verím, že sme spolu strávili pekné nedeľné odpoludnie a že vlastne fyzicky oddychnutí a duševne naplnení môžeme vykročiť do toho aktívneho pracovného procesu. Prajem vám ešte pekný večer.